ale však vyčkaj, Ježiš Mária. Ešte daj si potom aj z tých kapusňákov. Ale... Už si pálma! Čo? Tu mi aj taký systém. Už si pálma osa do... Áno, od rána neviem, aké veci, nepríjemné všetko. A táto bude vykrikovať, daj ošetrím ti to. Je vidíš? A pekne, nie, pekne, ešte ani nevíš, čo sa stalo, pekne, ale nevidíš o... Ľudné slovo. Nie, ideš o... Chuť, akože nevníš, ak vím, že si kričala. Však poštípe ale ťa tak osa. Nie len tak. Pozri sa, mňa poštípala sem osa. Pozri, pozri sa, sem ma poštípala osa. Mňa poštípala takisto na jedna. Sem ma poštípala osa. Tu ma poštípala osa, ani do tom neví. A to máš možno, že nejakú takú karmu, že ťa poštípala za niečo. Ešte raz. Nič, len tak.